škaredé káčatko. V jednom útulnom hniezde pri brehu pokojného jazera sa vyliahli malé káčatká. Všetky boli žlté a nadýchané, len jedno bolo iné sivé s dlhým krkom a trochu neohrabané. Ostatné káčatká sa smiali a šantili vo vode. Poď sa hrať, volali, no keď sa k ním škaredé káčatko priblížilo, odplávali preč. Si príliš iný, šepkali. Škaredé káčatko sa cítilo veľmi samo. Možno niekde inde nájdem priateľov, ktorí ma budú mať radi takého, aký som, pomyslelo si a odvážne sa vydalo na cestu preč od jazera. Cesta viedla cez lúku, kde sa pásli husy. Pozrite sa na to čudné káčatko, zagágali a odmietli sa s ním hrať. Škaredé káčatko bolo opäť sklamané. Škaredé káčatko pokračovalo v ceste, až kým nenašlo malé skryté jazierko. Tu samo trénovalo plávanie a potápanie. Každým dňom bolo silnejšie a obratnejšie. Prišla zima a jazierko zamrzlo. Škaredé káčatko sa schovalo pod krík a snívalo o teplých dňoch a o tom, ako raz vzlietne vysoko do oblakov. Bolo mu zima, ale nevzdávalo sa. Keď sa zima skončila a slnko opäť zohrialo zem, škaredé káčatko cítilo, ako mu rastú silné krídla. Bolo to zvláštne, ale nádherné. Roztiahlo ich a zacítilo vietor. Jedného dňa, keď plávalo po jazierku, uvidelo na oblohe nádherné biele vtáky s dlhými krkmi. Pristáli na vode a škaredé káčatko si uvedomilo, že vyzerajú presne ako ono. Vitaj, brat, povedala jedna z labutí. Škaredé káčatko sa pozrelo do vody a uvidelo svoj odraz. Už nebolo škaredé káčatko, ale nádherná biela labuť. Premenené káčatko sa pridalo k svojej novej rodine labutí. Spolu plávali a lietali vysoko nad jazerom. Bolo šťastné a konečne sa cítilo prijaté.